Volám sa Pavel Hrádek a som autorom myšlienky, aby plynárenstvo malo svoje múzeum. Toto plynárenské múzeum má práve v marci 20 rokov. Robím tu, tak povediac, takého kurátora, aj reštaurátora, aj všetky záležitosti, ktoré múzeum vyžaduje. Plynárenské múzeum toho času obsahuje asi 400 zbierkových predmetov a spomedzi tých 400 exponátov, ktoré máme tu, máme aj zo pár špeciálnych, napríklad bambus. Viete, že po meste boli stovky a stovky plynových lamp a ten, ktorý ich obsluhoval, bol lampár a jeho hlavnou výbavou bola jedna krásna bambusová tyč s elegantným medeným alebo mosazným háčkom, ktorý mi zapaloval na výšku plynové lampy, eventuálne mal sebou aj malý rebrík a potiahnutím takého dráteného očka vlastne tú lampu zapálil a ráno zasa zhasol. Plynová lampa svieti vlastne vďaka pančuške. A pančušky zase ani vyzerá, že nepatria do plynárenstva, ale oni tam patria, pretože to sú pančušky špeciálne. Pančuška, ktorá svieti v plynovej lampe, je textilný nosič napustený chémiou, ktorá vlastne zafarbí ten plynový plameň vysokej teploty na úplne oslnivé biele svetlo. Vynašiel tento systém pán Auer von Welsbach z Rakúska koncom 19. storočia. Ďalšou záležitosťou je chladnička. Takisto plynárnici sa starali o to, aby prvé chladničky, ktoré v 50. rokoch na našom území začali byť ako výbava kuchynských zariadení, tam stačilo otvoriť dvierka, zapáliť malý plamienčok, vložiť tam teda tú limonádu, zapálil sa tam plyn, malinký horáčik, dvierka sa zatvorili, a za nejaký čas všetko zase schladlo. Takže, priatelia plynárenstva, hlavne tí, ktorí ešte zažili kedysi plynové osvetlenie v Bratislave, príďte do plynárenského múzea, ktoré je na Mlynských nivách, je otvorené skutočne pre každého a nájdete tu také veci, o ktorých sa vám hádam ešte ani nesnívalo.